Hola chicas, ja som Nina a mám zopár nepopulárnych názorov, vypísaných na niekoľkých papieroch. Idem vám ich povedať. Prvý názor je, že podľa mňa, iba podľa mňa, hej, ale myslím, že to je podľa väčšiny, iba tak nepovie, nestačí ti deodorant. Musíš si kúpiť aj sprcháč, aby ti nesmrdeli pazuchy. Džen dobrý. Ale však to podporuje žlúdnik k tomu, to je super. Robím dobrú vec. Prestaň smrdieť. Zlavé sú. Aj tento, aj tieto. Tak nehovor, že nemáš peniaze na to. Však 99 centov mora aj tak smrdia, aj nechápem. Mám ďalší. Ja si nemyslím, že všetky kozmetiky, čo sú zásadne drahé, sú tak efektívne a dobré ako tie lacnejšie. Takže v Tete nájdeš rôznu kozmetiku aj finančne dostupnú. Ja som kedysi nemala peniaze a nemám takú dogabanú pleť a nakupovala som tu. Ďalší môj názor je taký, že ja si myslím, dobre, nemyslím, ja to proste robím, mne veci predávajú obal, ako takýto. Neviem, čo v tom ani nie, ale páči sa mi, jak to vyzerá, takže ja to kúpim a to je podľa mňa skvelý marketing. Robte to všetci. Mne vankušiky nikdy nefungovali extrémne pod oči, ale keď ich mám, tak vyzerám, že viem, čo robím a som poš. Preto ich kupujem.